V tejto relácii sa väčšinou rozprávam s ľuďmi, ktorí už majú rozbehnuté svoje podnikania a majú niekoľkoročné skúsenosti v oblasti biznisu. Dnes je tu so mnou výnimočne mladý muž, ktorý má iba 19 rokov, ale aj napriek tomu je jeho miesto v tejto relácii opodstatnené. Ako jedinému Slovákovi sa mu podarilo dostať na prestížnu americkú univerzitu Santa Clara v Silicon Valley, ktorá je mekou startupov a úspešných miliardových spoločností. Už v prvom ročníku bol nominovaný za študenta roka a zapojil sa aj do úspešnej celoamerickej medziuniverzitnej súťaže. Momentálne pokračuje v štúdiu a svoju budúcnosť vidí v oblasti rizikového investovania, možno aj vo svojej vlastnej firme. Filip Ward bude dnes mojím hosťom. Prajem vám pekný večer, Filip. Pekný večer. Som rada, že ste prišli, lebo tá cesta, na ktorú ste nastúpili, je naozaj zaujímavá. Študujete na prestížnej americkej univerzite Santa Clara a ste jediným Slovákom na tejto univerzite, čo je určite zaujímavé, ale kým sa dostaneme k tomu, ako to na americkej univerzite funguje, bolo ťažké sa tam dostať? Bolo to určite ťažké, mimo takých základných vecí, ktoré som musel spĺňať, samozrejme testov, slohov a nejakých prijímacích pohovorov. Som si v podstate musel budovať už od malička, teda od ranného veku, nejaké to životné CV v podstate, čiže plné všelijakých aktivít, skúseností. A teda prvotná motivácia prišla od rodičov, ktorí ma k tomu viedli a neskôr v podstate som to ja prevzal a začal som hľadať v tom väčší zmysel a zisťovať, ako mi to vie ďalej dopomôcť a aby som reálne sa dostal tam, kde chcem. A prečo ste si vybrali práve túto univerzitu? Z viacerých faktorov. Jeden z faktorov bol práve, že tá geografická poloha, teda Silicon Valley, kde vlastne, ako ste spomenuli, je to meka startupov, miliardových spoločností celosvetovo známych. A biznis bol jedna vec teda. Je to taký hub biznisu, ale samozrejme aj technológií. Čiže to bola taká jedna vec. A konkrétne aj v sektore rizikového investovania, ktoré ma v posledných rokoch veľmi zaujímalo. No a okrem mimo toho, takisto pozadie školy ma veľmi zaujímalo. A práve to je to, že tá hlboká história školy, samozrejme takisto aj tá prestíž. A čo sa týka hlbokej histórie, táto vlastne univerzita je najstaršia v Kalifornii, tak to ma docela zaujímalo. Čiže dalo by sa povedať, že táto univerzita nie je zaujímavá iba pre študentov, ale asi je zaujímavá aj pre pedagógov, ktorí na tejto škole učia. Je tak? Je tak určite. Pedagógov, ktorí máme, sú naozaj na vysokej úrovni. Skutočne uvedomujú si tú kvalitu aj oni tej školy a preto máme tých najlepších a skutočne najlepších, ktorých môžeme mať. A oni nám prinášajú v podstate veľa skúseností. Máme tu možnosť s nimi komunikovať na dennodennej báze. Skutočne propagujú to, aby sme za nimi chodili a pýtali sa ich na kariérny rast, alebo či už kariérny rast, ale aj takisto život, aké rády majú. V podstate takí mentori. A veľakrát robia nadštandardné veci. Napríklad sa mi stalo taký príbeh, že bol som na jednom seminári, kde bol CEO jednej celosvetovo známej firmy pre Severnú Ameriku a stretol som sa tam s profesorkou, ktorú som mal a vlastne zrazu sme sa rozprávali, že čo sa deje a rozprávali sme sa, či mám nejaké CVčko, ktoré by som mu vedel odovzdať a podobne. A týždeň na to sa mi ozvala zrazu cez e-mail, že či by vedela pomôcť, že poslali moje CVčko tomuto CEO a ja som bol veľmi milo prekvapený, pretože bola to vlastne iniciatíva od tej učiteľky a naozaj som to nečakal. Čiže naozaj tá nadštandard, tá nadpráca, ktorú by nemuseli robiť, ale skutočne berú to ako plus. A takisto ten systém, ktorý tam je nastavený tak, že vlastne ten učiteľ má inú motiváciu ako tú finančnú. Čiže chce odovzdať svoje skúsenosti v budúcej generácii a chce obohatiť jednoducho tú komunitu, ktorú má okolo seba. Už ste niečo povedali, ale povedzte viac, aké je prostredie na americkej univerzite? Určite tam je veľmi veľká konkurencia. To znamená, že musí byť študent naozaj aktívny, aby uspela. Je tam nejaký priestor, aby ten študent mohol predstaviť a ukázať tie svoje talenty, ktoré má? Určite áno. Aktívnosť je jedna, by som povedal, z takých troch podstatných vecí. Aktívnosť je vyžadovaná, aj keď nie je to napísané nikde, ale je to vyžadované, pretože je to prirodzene konkurenčné prostredie. A takisto ďalšia vec je, že škola sama o sebe to takisto propaguje formou hodín. Čiže niektoré hodiny sú propagované takou jemnou konkurenciou tým, že známky sú percentuálne rozlíšené, teda ABC, a je
stanovené iba určité percento žiakov, ktoré môže mať A, B, C a teda vzniká tam taká prirodzená rivalita. A mimo toho, taká tretia podstatnejšia vec ešte je, že dokáže sa tam študent skutočne rozvíjať, teda zapojiť sa do nejakých zaujímavých súťaží, náročných, ale takisto aj projektov a skúsiť si trošku rozvíjať ten svoj talent. Hovoríte o súťažiach a zaujímavé je, to ma naozaj veľmi zaujalo, že vy ste sa do jednej takej súťaže aj zapojili, hoci ste boli iba v prvom ročníku, čo je veľmi nezvyčajné a dokonca ste uspeli v tejto súťaži. Čo sa robí v takých súťažiach? Alebo v tejto? O čo šlo? Táto súťaž bola konkrétne zameraná na riziko investovanie, teda volá sa VCIC, Venture Capital Investment Competition a diala sa v Google. Náš región bol Silicon Valley a teda súťažili sme so školami ako napríklad Berkeley a bol to vlastne o tom, ako ohodnotiť startupy. Startupy v dnešnom svete sú veľmi známy pojem, teda celosvetovo aj na Slovensku a sú veľmi zaujímavé z toho hľadiska, že skutočne človek nevie, že kam sa uberajú a koľko ich bude úspešných a podobne. No a táto súťaž bola zaujímavá práve tým, že mal som tu šancu byť na opačnej strane, v podstate z toho investorského pohľadu a ohodnocovať biznis a posúdiť, či je úspešný alebo neúspešný na základe určitých parametrov a potom nakoniec aj to prezentovať súťažnej komisii, ktorá ohodnotila nás na základe toho. A posunula vás táto súťaž aj niekde ďalej? Určite z hľadiska skúsenosti áno, lebo každá skúsenosť je dôležitá a každá nás niekam posunie, ale aj možno z hľadiska toho, či ste získali nejaké nové kontakty alebo možno zapojiť sa do nejakých iných projektov práve vďaka tomu, že ste sa zúčastnili tejto. Určite áno, v praxi to bol prvýkrát si myslím, kedy som vedel naozaj okúsiť ako biznis je byť úspešný. Skutočne som si potvrdil to, že biznis nie je len o číslach, nie je to len o tom, že si stanovím, čo je zisk, čo je obrat a podobne, ale skutočne sú tam viaceré faktory, ako je napríklad inovatívnosť, ľudský faktor, nájsť napríklad práve tú dieru, takzvanú dieru na trhu a toto bolo zaujímavé na tom, že i keď som to predtým poznal, tak práve toto bolo v praxi, pretože nikdy som si nevedel napríklad predstaviť rizikové investovanie, ako prebieha taká denná operácia. A v tejto súťaži sme v podstate prešli od bodu A až po bod Z, kedy sa v podstate prezentuje biznis, až kým podpíšeme, dajme tomu, že zmluvu o investovaní do neho. A myslím si, že preto práve to bolo zaujímavé na tom. A dá sa povedať, že súčasťou štúdia na americkej univerzite je aj nejaká komunikácia alebo networking, prosto dávať nejak o sebe vedieť, že samotné výsledky a známky v škole nestačia, ale je potrebné, aby ten študent sa prezentoval aj iným spôsobom? Určite áno, networking nie je vyslovene vyžadovaný na našej škole, ale je to takou prirodzenou súčasťou, hlavne teda čo sa týka biznisu, pretože tam je komunikácia esenciálna. A teda preto networking, napríklad práve počas takých tzv. Kariérnych dní, kedy prídu celosvetovo známe firmy naberať v podstate študentov, tak po tom, čo vyštudujú školu, aby v podstate sa zamestnali, tak vtedy napríklad je tá komunikácia veľmi dôležitá. Ja som sa to napríklad mal šancu skúsiť, i keď som v prvom ročníku a není tých príležitostí tak veľa, tak veľakrát ten networking ma posunul veľa ďalej, keď som sa rozprával s danými zamestnávateľmi. No a potom aj mimo toho ten networking je dôležitý v budovaní si vzťahu. Napríklad, ako som spomenul tých profesorov, tak prirodzene, keď som sa rozprával s profesormi mimo triedy, lebo sme niečo nás zaujalo a mali sme spoločnú reč, tak zrazu sa to pretavilo práve do takýchto situácií, kedy radi chceli pomôcť, lebo poznali ma a vedeli, o čom sme sa rozprávali a je tam tá iniciatíva. A ten networking skutočne bol taký otvárač brán, ale samozrejme musí to byť prirodzené. Čiže ako keby tam nešlo len o výsledky toho študenta, ale aj o to, akú má on osobnosť. Určite áno. Čo vás tam tak najviac baví? Vy ste už povedali veci, ktoré na tej škole sa dajú naučiť, ktoré sa tam dajú robiť. Určite vás to zaujíma všetko, ale keby ste vypichli niečo, čo je pre vás také najzaujímavejšie, najpútavejšie a možno aj čo vás prekvapilo, keď ste pred rokom do Ameriky prišli? Čo ma mňa tak najviac bavilo, bolo to práve, že skúšať tie rôzne veci. Čiže jednak hodiny, ktoré sme mali, teda ja konkrétne študent biznis a na biznis škole v Santa Clare, ale konkrétne sú tam aj hodiny, ktoré my v podstate musíme ako takú požiadavku vyplniť, teda napríklad čo sa týka umenia alebo nejakých kultúr a vied a teda napríklad skúsiť si nejakú inú hodinu v rámci tej sféry na univerzitnom leveli a zároveň stále študovať to, čo ma baví, to bolo napríklad zaujímavé.
ale takisto spoznávať veľa tých príležitostí. Čiže práve napríklad táto súťaž bola jedna z tých príležitostí, že skutočne mal som napríklad e-mail a prichádzali mi e-maily, kde boli vlastne napísané všelijaké príležitosti, ktoré ponúkali študentom vyskúšať, či už sa jednalo o nejaké zamestnanie alebo len nejaké dobrovoľníctvo, tak skutočne propagovali tú proaktívnosť toho študenta, aby sa zapájal do viacerých vecí mimo len učebne. Asi by ste nevenovali toľko času a energie tomu študovať na vysokej škole, ak by ste nemali jasnú víziu toho, čo v živote chcete robiť a čo chcete dosiahnuť. A vy ste prezradili už, že by ste sa chceli venovať rizikovému investovaniu, možno aj v svojej vlastnej firme. Čo vás na tejto oblasti tak baví a fascinuje? Prečo práve toto? Riziko investovania je pre mňa zaujímavé v tom, že človek spozná nové myšlienky, nové nápady a dokáže sa na ne pozrieť z iného pohľadu a v tom rizikovom investovaní vie tomu aj dopomôcť. A i keď človek stále tam mierí na to v podstate, jak sa povie, jednorožca, teda nejakú tú super firmu, ktorá bude možno multimiliardová neskôr na trhu, tak jednoducho hľadá niečo zaujímavé a niečo, čo môže aj dopomôcť ľuďom a čo možno uvidí ďalší deň ako super úspešnú firmu. Nielen tá finančná motivácia, ale samozrejme aj tá úspechová. Hoci máte iba 19 rokov, mám pocit, že môžete byť inšpiráciou pre mnohých mladých ľudí, ktorí by možno chceli mať to isté, čo vy. Tiež by možno chceli študovať v zahraničí na nejakej prestížnej vysokej škole, ale možno nemajú dosť odvahy, myslia si, že by neúspeli, pochybujú o sebe. Čo by ste im odkázali? Čo by mali urobiť preto, aby dokázali ísť za svojím snom? V prvom rade určite by som povedal, že by sa nemali báť. Často sa stretávam s tým, že veľa ľudí, teda študentov, hlavne u nás, sa skúšajú alebo začnú riešiť vysoké školy až v maturitnom ročníku. Preto je tam veľmi dôležité, aby tí rodičia v podstate v ranšom veku začali tú iniciatívu tých študentov a tých svojich detí hľadať, čo ich baví, aké sú ich hobby a podobne. A neskôr samozrejme takú druhú vec, ktorú by som povedal je tým mladým, že naozaj nebáť sa, vyskúšať nové veci, vystúpiť do svojej komfortnej zóny a teda naozaj odhodlať sa, skúsiť niečo nové. Aj keď možno tam nie je prítomná tá proaktívnosť rodičov, tak hľadať si možno nejaké vzory, možno nejakých mentorov, prípadne sa ozvať aj úspešným ľuďom, ktorí skutočne chcú pomôcť, len tí ľudia sa musia im ozvať a vyhľadať týchto ľudí. Lebo skutočne, ak som kedysi povedal, si myslím, že osud je naozaj otázkou príležitosti a teda skutočne je to len o nás, či sa chopíme také príležitosti a teda vyskúšame to. Filip, ja vám ďakujem, že ste tu boli. Prajem vám ešte veľa úspechov aj v tom ďalšom roku na univerzite v Santa Clara. A verím, že sa ešte stretneme pri nejakej príležitosti pracovnej. Ďakujem, pekný večer vám ešte želám. Večer. Ďakujem. Rozprávala som sa s Filipom Ortom, študentom prestížnej univerzity Santa Clara v Silicon Valley. Verím, že sme vás inšpirovali a prajem vám ešte pekný večer.